Lucia, ako sa kampaňuje v Považskej? V Považskej sa kampaňuje veľmi dobre, pretože máme veľmi dobré počasie, čo je úplne pozitívne. Minulý týždeň v Dolnom Kubine to bolo horšie. Tam nám snežilo a to je cítiť na tých ľudoch, že slnko vyšlo, celkom sú pozitívne naladení. Máš Eugena dole hlavou? Eugena mám dole hlavou? A Kulajda? Aká bola Kulajda? Kulajda bola výborná. Ja to teda robím z lesných húb. Toto bolo zo šampiňonov, ale dobré, dobré. Ľuďom chutí, veľa kôpru. Super. Ino, akí sú Považsko-Bystričania? Úplne super. Ako strašne sú príjemní, vľúdni. Akceptujú nás. Jedna pani tu prišla, ale však vy ste naši, to mi ani nedávajte tú brožu, lebo vy ste naši, to ja to nepotrebujem, ja viem, že budem voliť vás, takže som bol taký trochu prekvapený, že to bolo úplne bezbolestné. Ako zistíme, že je vajce čerstvé? Kati, najlepší spôsob, ako zistiť čerstvosť vajca. Je? Je zobrať pohár vody, vložiť vajce do toho pohára a čerstvé vajce padne na spodok. To nečerstvé, to staré, len začne plávať na povrchu, lebo sa tvoria rôzne plyny, ktoré to vajce nadnášajú. Toto je najlepší a najefektívnejší spôsob, ako zistiť, ktoré je vajce čerstvé. To chutí, no. Pán Rudolf, čo to máte? České národné jedlo, výborná polievka, zvaná kulajda a sme v Považskej Bystrici a ideme kampaňovať. Sú tu úžasní ľudia, tak sa teším.